Všetkých vás pozdravujem pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Talkslow s Máriou Bernátovou. Mojou dnešnou hostkou je Alica Václavíková. Žena, ktorá 7 rokov žila v toxickom vzťahu. Až po niekoľkých rokoch zistila, že ide o narcistickú poruchu osobnosti. Jej otvorený príbeh bude, predpokladám, veľmi užitočný pre mnohé z nás, či už ženy alebo mužov, ktorí sa v tejto situácii nájdu. A ja si veľmi cením, že je ochotná sa dnes o jej príbeh podeliť. Alicka, vítajte, dobrý deň. Dobrý večer, my už vlastne večer nahrávame, ale im to bude jedno, že kedy to budú počúvať. Takže počujeme sa dobre, Alicka. Pre všetkých upozorňujem teda, že samozrejme rozhovor nahrám na podcastové platformy, ale budete si ho môcť pozrieť aj v obraze na YouTube-ovom kanáli Talkslow s Máriou Bernátovou. A nahrávame online, pretože Alicka, momentálne žijete kde? Aktuálne žijem v Českej republike. Takže preto... Hrad to volá nádherné, inak odporúčam mesto navštíviť. Hradné mesto, tretí najväčší hrad v Českej republike sa u nás nachádza. A ešte raz povedzte to mesto, lebo ja som asi, lebo si prešli sme ten zvuk. Jindřichův Hradec. Jindřichův Hradec, dobre. Takže všetko žijeme. Alicka. To je úžasné, že ste sa rozhodli takto podeliť o svoj príbeh. Prečo hovorím úžasné? Pretože vy sama ste povedali, aké je potrebné o tom hovoriť. A ja ešte upozorním všetkých poslucháčov a divákov, že s Alickyným súhlasom, ja som Alicku poprosila, aby mi poslala nejaké také záchytné body a tie najdôležitejšie momenty v živote, ktoré už teraz odstupom času ona vidí ako kľúčové. A tento príbeh som prerozprávala do samostatnej epizódy, ktorú si budete môcť vypočuť a ja jej názov dám aj do popisu tejto epizódy. Takže rozhovor naväzuje na príbeh, ktorý nám Alica vyrozprávala a je naozaj vlastne šetrením času, preto sme to urobili tak, že v tej jednej epizóde bude ten príbeh. A dnešný rozhovor by som rada venovala otázkam, ktoré prišli aj od samotných poslucháčov, ale samozrejme vyvinuli sa priamo z toho príbehu. Alicka, tá vaša motivácia, prečo ste sa takto rozhodli, že idete s tým na verejnosť? Lebo to nie je v poriadku. Vôbec nie je v poriadku žiť v strachu, žiť v ponížení a dennodenne si myslieť, že som nedostatočná. Pričom robím všetko preto, aby som bola dostatočná, nie len dostatočná, aby som bola výborná, možno na jednotku, a ako v pracovnej sfére, tak súkromnej, tak aby som bola dobrá partnerka a keď je non-stop niekto ponižovaný a je v živote, ktorý obnáša naozaj každodenný strach, a nebodaj ešte aj potom nejaké fyzické útoky, není v poriadku o tom nehovoriť. Naopak. A je strašne veľa ľudí, ktorí sa za to hanbia, že takto žijú. A hanbia sa o tom rozprávať, pretože začnú si to prekladať ako nejaké svoje súkromie, ktoré sa nemá rozoberať. Ale my nie sme žiadne extra hviezdy, ktoré sa dokážu ešte nejak v médiách rozoberať. Je to náš súkromný život a my potrebujeme pomôcť a požiadať o pomoc a povedať si s kamarátkami, počuj, nie je mi dobre, je absolútne prirodzené a normálne, ale v našich životoch alebo v mojom živote to normálne vôbec nebolo a žila som s tým sama a bolo to strašne veľa útrap. Mm-hmm. A to nie je v poriadku a je dôležité, aby sa o tom hovorilo. Ja teraz budem samozrejme rýpkať od začiatku. Poviete, nebolo to v poriadku. Tak si mnohí môžu položiť teraz na druhej strane otázku, také to nebolo v poriadku a viete o tom, prečo ste neodišli? Dovolím si povedať, že na jednej strane to boli moje vzdušné zámky, ktoré som už chcela zažiť. Boli to moje predstavy, v ktorých som chcela existovať. A bolo to niečo, do čoho som dávala absolútne všetko a nevracalo sa mi naspäť nič. Alebo vracalo sa mi, ak niekedy boli dobré obdobia, tak 1% maximálne. A to bola aj taká nejaká motivácia, že veď možno to takto má byť.
že ja možno sa mám niečomu prispôsobiť a možno ja mám niečo zmeniť v sebe, aby ten partnerský vzťah fungoval a existoval na nejakej v úvodzovkách normálnej úrovni, lebo tiež si každý môže povedať, čo je normálna úroveň a ja som túto normálnu úroveň považovala za toto, čo som prežívala a vďaka Bohu až v dnešnom živote zisťujem, čo normálna úroveň naozaj je. A koľko ste mali pred týmto vzťahom vzťahov, takých, čo sa dajú nazvať, že teda OK, dobre, aj som možno s ním žila, chodila intenzívnejšie, koľko to bolo vzťahov? Mala som dva také naozaj intenzívne a dlhotrvajúce vzťahy, bezproblémové. Prvý absolútne nejaký taký naozaj za nejaký dôležitý vzťah, ktorý začal byť. Som začala mať v 15 rokoch. Boli sme spolu 5 rokov. Samozrejme, prirodzene to odišlo, lebo veď v 15 to asi takto, keď to začne, každý chceme spoznávať niečo iné a jedna aj druhá strana nakoniec. Následne som mala 6-ročný vzťah s ďalším človekom. Takže normálne, zmysluplné, dôveryhodné vzťahy. Áno. Tiež si môžu položiť teraz otázku. Mnohí v 15 rokoch už vzťah, to keby ste nahlásili, tak možno je tam aj nejaký problémik, že? Tak do toho sa nebudeme púšťať. V každom prípade, keďže ja... Samozrejme, to začalo byť akože ručičkujeme sa niekde za školou. Ja som bola prváčka, on bol štvrták. A celkovo ja celý svoj život som vyzerala na viac rokov, ako som mala. Ja keď som mala 15, tak mi ľudia typovali 20-22. V dnešnej dobe je už normálne, vtedy to ešte asi tak normálne úplne nebolo. Ale normálne to bolo na začiatku prvý rok, dva, to bolo len také chodenie, ale naozaj to bolo zmysluplné chodenie, potom spoznanie sa rodičov a tak ďalej, čiže naozaj reálne sme spolu začali, my sme ešte dokonca 2 roky začali aj spolu bývať tie posledné. Takže ja smerovalo to k tomu, aby som poukázala, keďže trochu ten váš vzťah, alebo teda ten váš príbeh poznám viac ako možno odkrieme, tak smerovalo to k tomu, že mali ste skúsenosť aj s tými, keď to dáme do úvodzoviek, normálnymi vzťahmi. No a poďme sa vrátiť teda k Miroslavovi, to bude jeho krycie meno. Keby sa náhodou rozpoznal v tomto príbehu, tak čo iné mu ostáva. Ale teda Miroslav, ktorý v tom čase, váš príbeh sa začal v roku 2013, a v tom čase ste vy mali 35 rokov a Miroslav 41. Teraz mám 35. A počkajte, on má tak, 20, tak, pardon, že 25 rokov ste mali a on mal 31, tak? 30, áno, 31. Tak, ja som si 10 rokov pridala, ja už som v súčasnosti, tak skočím naspäť. No a začneme tým, ako by ste opísali, ak sa dokážete preniesť do toho roku 2013, tak sa tam poďme preniesť. A zrazu sa pred vami zjavil ten Miroslav, o ktorom ste absolútne netušili, že o pár možno minút, o pár dní vstúpite do toxického vzťahu na 7 rokov. Tak kto to bol ten Miroslav? Dokonalý, krásne vyzerajúci muž s rovnakými záujmami, pretože naše stretnutie bolo 22 alebo 23.11 a stretli sme sa na základe spoločných záujmov politických, nazvime to takto. Naše stretnutie bolo na veľkej demonstrácii v Bratislave. Vtedy nebolo to goriloidné, to bolo pár rokov, teda rok, dva predtým. Toto boli po sebe nasledujúce nejaké demonstrácie, ktoré prebiehali v tom období a on ma proste oslovil. Ja som tam bola sama. 2 dni predtým som bola na inej demonstrácii s kamarátkou. Na túto demonstráciu prísť nemohla, takže som išla. Išla sama i tak. A vôbec ja som tam nešla nikoho riešiť, nič zaujímavé, akože okrem tej samotnej udalosti. Išla som tam srdcervúco pre to, prečo sa tá udalosť diala. Áno, a on ma vlastne popri tom pochode, ako tých, ja neviem, tam boli tisícky ľudí naozaj, ako pochodovalo,
tak vlastne cestou naspäť, ako sme sa vracali z pochodu, tak ma oslovil šarmantný, veľmi dobre vyzerajúci muž, ktorý bol veľmi príjemný, veľmi milý, všetko bolo strašne príjemné ako prvé stretnutie. Ešte ma volal dokonca niekam, aby sme išli aj s jeho kamarátom po tomto stretnutí si sadnúť. Ja som odmietla, pretože som na druhý deň mala ísť do práce a keďže to bolo v Bratislave, ja som ešte nebývala vtedy v Bratislave, takže autom som sa musela presúvať do svojho bydliska. Takže som to odmietla, ale s tým, že sme si vymenili kontakty. No a nasledoval, samozrejme ma kontaktoval, nechala som to tak, ja som ho nekontaktovala, on ma kontaktoval za nejaký deň, dva. A rozbehla sa samozrejme konverzácia, potom sme sa stretli a stretali sme sa potom už nejak častejšie, rande sa dohodli, lebo ja som totiž to v Bratislave pracovala, tak aby som to ešte... Dá sa to nazvať láskou na prvý pohľad? Určite ma veľmi očaril. A nejavil absolútne žiadne známky toho, čo sa potom asi prejavilo, predpokladám. Vôbec. Bol jeden dokonalý muž po všetkých oblastiach, aj čo sa týkalo súkromného života, pracovného života, záujmového života, hudby. Všetko sme mali nejak akože veľmi spoločné a všetko evidentne, hviezdy sa spojili a my sme sa mali stretnúť. Ja som teraz umyselne vytiahla z vás toto prvé stretnutie, pretože to v tom príbehu až tak podrobne nie je. Ono celý ten príbeh, ktorý si budete môcť vypočuť teda, alebo ktorý si môžete vypočuť v tej ďalšej epizóde, alebo v predchádzajúcej epizóde, tak je napísaný veľmi stručne. A ja som ho aj stručne prerozprávala, doslova som citovala Alicu, práve preto, že je, ako som už spomenula na začiatku, vypichnutím takých tých kľúčových bodov. Čiže je to veľmi dobrý materiál na to, aby si ľudia vypočuli aj ten príbeh a takisto tento rozhovor, ktorý bude už tými konkrétnymi otázkami. A ja možno budem skákať z tých bodov, ktoré ste spomenuli v tom príbehu, pretože čo si budeme hovoriť, najlepšími expertami sme na cudzie životy. Je to jednoducho nejaká črta v spoločnosti. A mnohé bytosti, mnohí ľudia sa zaoberajú tým, že ako si to nemohla vycítiť, ako si to nemohla vidieť, ako je možné, že 7 rokov dokážeš žiť v takomto vzťahu. Takže poďme, Alicka, k tomu bodu, kedy to začalo naozaj vo vás taká tá prvá otázka, že fúha, že niečo asi nie je v poriadku. Tak. Niečo asi naozaj nie je v poriadku. Tam bolo viacej tých momentov, ale stále to bolo o tom, že veď ja na sebe potrebujem pracovať. Nie on, alebo nie ten vzťah je škodný, ale že ja mám niečo robiť. Ale naozaj ten prvý moment, ktorý som si povedala, že už fakt to není o mne, nie je to o našom vzťahu, nie je to o tom, že chceme nejakú budúcnosť spolu budovať, tak to prišlo až asi rok a pol posledný, 2 roky posledné. Počkajte, čiže by teraz mi chcete povedať, že 5 rokov sa to s ním dalo celkom ako keby vydržať? Ja som si nebola vedomá toho, že niečo takéto existuje. Vôbec som netušila, že my sme totiž to prvé 4 roky spolu nežili. My sme spolu iba chodili, on chodil ku mne na návštevy, ja k nemu ani veľmi nie. Dnes už vieme prečo, ale vždy bol on ten, ktorý, na ktorého som čakala, ktorý mi povedal harmonogram, vtedy a vtedy prídem, vtedy a vtedy neprídem. Takže vždy sa to konalo u mňa, alebo sme boli niekde vonku. Ja vás budem prerušovať, Alicka, aby sme išli dynamicky. Poďme sa vrátiť k tej situácii, kedy ste našli ten prvý vlas, kučeravý, dlhý, červený, vy ako blondína. A povedzte mi, ak sa dokážete vrátiť v myšlienkach. Ja to presne viem. Vtedy ste si ešte hovorili, že jej zlatý, on tu mal kamošku, tak?
ste si to hovorili? Ja vôbec som nemala absolútne žiaden dôvod niečo podozierať a ja som ešte strašne otvorený človek, otvorená osoba. Nemám absolútne problém s tým aj teraz. Môj aktuálny partner má kamarátky, má kamarátov, stretáva sa s nimi aj sám na XY hodín, ale ja nemám potrebu to riešiť, pretože absolútna dôvera a ja som mu takto absolútne dôverovala aj vtedy, na tom začiatku nášho vzťahu, čiže ja totiž to ešte, aby som možno dovysvetlila jednu dôležitú vec, z čoho vychádzam. Ja som vyrastala v baráku, kde sme boli dve dievčence a 8 chlapcov. Takže ja som vyrastala medzi mužmi, medzi chlapcami, ktoré mali kamarát, ktorí mali kamarátky. Kamarátili sme sa, úplne mne to príde absolútne normálna vec. Pre mňa to nie je žiadna záhada, že ženy musia byť iba so ženami, dievčatá s dievčatami, chlapci s chlapcami. My sme sa vlastne všetci kamarátili a preto som možno aj také polochlapča v niektorých situáciách, že nemám problém s tým chápaním toho, že muž môže mať aj kamarátky a nemusí s nimi nič mať. Takže bola tam tá to maximálna, prirodzené. Áno, čiže maximálna dôvera, že absolutne, nevadí. Áno. Áno, kamoška spadol jej vlas. Len tam prišla ďalšia situácia, kedy už tej kamoške spadli z nohavičiek alebo z nejakého spodného prádla aj nejaké ozdôbky trblietavé. Áno, nedokázala by som to inak identifikovať, iba preto, že ja som taká, sama takéto spodné prádlo nosila, kde tá ozdôbka, ten kamienok v tej nejakej kovovej slzičke bol či na podprsenke alebo na nohavičkách a ja som to našla pri jeho posteli na koberci, tak vyhovoril sa teda spôsobom, že mama bola na návšteve a asi ak zo sponky sa jej mohlo niečo. Toto bol argument, to si nevymýšľam. Zo sponky mama bola na návšteve, čo som sa samozrejme až po XY dlhom čase dozvedela, v živote jeho mama nebola u neho na návšteve. A to už aj postupne si človek spája tie pucle. Takže tiež som to samozrejme hlúpa akceptovala. Vôbec mi to ani nenapadlo, že by mi nehovoril pravdu, kdeže absolútne. Čiže 4, také. 4 roky tým, že ste spolu nežili, fajn, vy ste začali spolu žiť. A ako ste povedali pred chvíľou, tak až ten rok a pol posledný, takže keď si to odpočítame, tak zhruba po 5,5 roku spolužitia alebo chodenia, ste začali vnímať, že niečo nie je v poriadku. No a skúste nám, Alicka, približiť, čo to bolo to, čo sa vám zdalo, že tak toto už asi, to už je to trošku moc. Takto. Ono už počas tých 4 rokov boli indície, ktoré som mala vnímať, ale neriešila som ich, ignorovala som ich, nepýtala som sa. Prečo? Povedzte mi prečo. Prečo ste to ignorovali? Jedna vec, že on mal stále absolútne padné argumenty, prečo ja som hlúpa a prečo si vymýšľam. Čiže potom sme sa dostali do fázy, kedy ja už som sa ani nepýtala. Pre istotu, hej? Pre istotu. Aby som zase nebola možno nejaká seknutá dole, že Ježiš, zase si za hlúpu. Lebo boli situácie, kedy som videla, že si píše s niekým na telefóne a bolo tam označenie ženského mena alebo nejaká kombinácia, ktoré naznačovalo proste ženské pokolenie alebo nejaký nick možno alebo čokoľvek. Nemuselo to byť konkrétne meno, lebo aj také boli. A keď som ho s tým konfrontovala, že kto to je, čo to je a vlastne bol to čas, ktorý nám bral z nášho vlastne spoločného času, keď sme ešte spolu nežili, hej. Čiže teraz tu spolu trávime čas a on sa s niekým dopisuje. No tak vždy som bola, bože, čo riešim, to je kolegyňa z práce, je to kamarátka, dohadujú sa na niečom, niečo potrebuje. Všetci potrebovali opravovať počítače a tlačiarne. 4 roky. A vám stále nič, stále nič. Neviem, vôbec som to neriešila tým spôsobom, že je tam problém. Mne to neprišlo ani vôbec, neviem, neadekvátne. Ja neviem, veď okej, ja vždy berem človeka, aký je. Nenapadlo mi sa na to pozerať, že hej, halo, výstražný prst, nejaká červená vlajka, čokoľvek. Nenapadlo.
Potom došla situácia, kedy som sa teda dozvedela o podvode. To som vlastne vtedy sekla na nejaké obdobie. Potom vyslovene ma stalkoval a uprosil na to, aby som sa k nemu vrátila a vedel, že veľmi dôležitý pre mňa nejaký point v živote alebo v našom vzťahu minimálne bol to. Veľmi som si želala, aby sme teda nejak spolu začali žiť. Takže ma uprosil tým, že mi nasľuboval hory doly a že nech sa k nemu akože presťahujem. Takže to bol pre mňa pádny argument, že OK, tak naozaj to asi myslí vážne, že už teda zmenil tú svoju retoriku, že už naozaj rozmýšľa nad tým vážne, že chceme teda spolu začať žiť. Takže to bolo niečo, čo ma zlomilo. On vedel, že tuto je moja nejaká slabá stránka, slabá struna, na ktorú keď brnkol, tak ja som kývla. A keď som sa k nemu nasťahovala, netrvalo to dlho, zase začali vypisovačky hlúposti a podobne. S tým, že ja som začala nejak trošku chápať asi situáciu, že není dobre, lebo každú chvíľu si vypisoval s inou. Ono to nebola stále tá istá. Takže tam mi niekde evokovalo, že asi tie ženy za to nemôžu, že asi je niekde problém v ňom, že on je ten možno pútač, ktorý hľadá práve, ktorý je tým iniciátorom týchto vypisovačiek stretnutí, lebo tie ženy nemali odkiaľ vedieť, že on má partnerku doma. Pretože on sa nezmienil vôbec nikdy. On vlastne napríklad za celé 4 roky, čo sme spolu nežili, tak ani jeho kamaráti nevedeli, že pomaly. Hej, možno jedna ja. Bola jedna z mnohých vlastne vtedy. Alicka, vy opisujete aj v tom príbehu, že ten proces návratov sa opakoval niekoľkokrát. Prvý odchod bol po 3,5 mesiacoch. Vždycky vás nejakým spôsobom famóznym ukecal. Takže toto sa opakovalo. Povedzte mi a možno aj pre tie ženy, ktoré sa teraz nájdu v tom príbehu, lichotilo vám to, že má o vás stále záujem? Jasné, samozrejme, veď to bolo to, že naozaj on vo svojom ponímaní, ako seba prezentoval, bol úspešný, krásne vyzerajúci muž, ktorý má zázemie, ktorý, akože nemyslím teraz vyslovene materializmus, ale on sa tak prezentoval, že on je vyslovene poloboh, ak nie pán Boh na svojom mieste. Takže skôr ja som bola vždy tá, ktorá nepovedala som mu, že nie. Nemala som to v sebe, to nie. Ale robilo vám to dobre, hej? Nechcem dávať sugestívne otázky, ale... Absolutne. Ja keď som videla, že mi napísal a mala som dôležité, ja neviem, stretnutie, tak mňa to rozhodilo, že mi napísal. Ale v dobrom? V dobrom je to potešená, nadšená, že Ježiš Maria, tento pán Boh si na mňa spomenul, tento pán Boh mi píše a samozrejme, ja som bola vlastne vtedy princezná. Takže istým spôsobom, keď to tak zhrniem, povedzte, oponujte, robilo vám dobre, alebo robila vám dobre tá jeho pozornosť, ktorá bola opakujúca a ten spôsob bič a cukor, ktorý tak bol. Chcela ste... povedať, ďakujem, že ste to povedali. Hej, presne. No, tak toto je vlastne to, čo na vás fungovalo, hej? Absolútne, pretože on ako keby sa za istú dobu, kým sme spolu boli, nabažil, potom ma odložil alebo poslal preč, ale vždy ma takým lukratívnym diplomatickým spôsobom odložil. Čo je to lukratívny diplomatický spôsob odloženia ženy? Že sa so mnou mal potrebu pohádať. A vždy to bolo štvrtok ideálne, pred víkendom, aby mohol mať ospravedlnené sám v sebe, že cez víkend môže ísť niekam von na diskotéku a mal veľmi rád, teda, alebo má veľmi rád elektronickú hudbu, takže to sú presne diskotéky a house party a takéto veci, kde sa dejú všemožné veci. A vždy štvrtok, ja už som normálne počase vedela, čo sa bude diať. Príde štvrtok, on si nájde nejaký dôvod, prečo sa so mnou poháda a ja budem na vine. Ja budem tá, ktorá bola
ktorá spôsobila a ideálne ešte, ak sme mali ísť niekam spolu a aby ma zrušil, že on nejde so mnou nikam. Takže ja som zostala doma sedieť a v konečnom dôsledku to tak zostalo po pár rokoch, že ja som naozaj už bola aj bez kamarátov. Vyslovene, že som čakala len na Pána Boha, kedy sa rozmyslí, kedy príde a teraz nepríde a keď ma zruší na poslednú chvíľu, tak ja s tým mám vlastne absolútne v poriadku. Ako ste sa, Alicka, cítili počas tých dní, kedy to bolo všetko ideálne, ak použijem toto slovo? Čo to boli za pocity vo vás, ktoré sa vyplavili? Bolo to také trošku naplnenie, že mojich snov, mojich tých emócií, ktoré som cítila, že chýbajú. A keď bolo práve to, že, lebo presne, neexistuje rovina. Tam ste boli hore alebo dole. Nič medzi tým neexistovalo absolútne. Takže ak sme boli dole, tak to bolo najromantickejšie, najkrajšie. Išli sme na výlet, išli sme sa prejsť, išli sme s kamarátmi von. Staral sa o mňa, nechýbalo mi nič, všetko bol v poriadku. Darček mi doniesol, kúpil mi len tak niečo, lebo išiel okolo obchodu, tak niečo. Ideálny partner. Absolútne vykonalý. Ale vedela som niekde vzadu, ja tomu hovorím vo svojom storage, vo svojom diskovom poli v šuflíku, že niečo príde. Že čo chvíľa niečo príde. Už že ste to čakali. Stav, hej, už som bola vycvičená doslova. Vedela som, že to není trvácne, vedela som, že to je na chvíľu, vedela som a čakala som, doslova som čakala, kedy príde ten moment, kedy to potrebuje utnúť a zase sa potrebuje. On sa vtedy vlastne, ja to hovorím tak, že upír sa na cecal. A keď bol napapaný, tak si vyletel. Tak sa ešte obaviť, hej. Však aký šikovný. Čo intimný život? Restal vás aj intimne, sexuálne? Absolutne, absolútne áno. Boli situácie, kedy sme nemali intimný pomer aj 2 mesiace. Dokonca si pamätám, že to bolo 2 mesiace aj 8 dní. To bolo najdlhšie. Normálne som to už rátala. To ste už rátali. Áno, už to bolo tak proste absurdné, že som to rátala a on mi aj sám povedal, že my máme teraz veľký problém, takže my to nebudeme riešiť sexom. Takže ak, tak to bude len za odmenu, že je už všetko v poriadku a máme to vyriešené. Takže vám to dávkoval ako odmenu. Po všetkých smeroch. Absolútne. Trúfli ste si ho zviesť i napriek tomu, že ste vedeli, jasné, že ani nič nefungovalo. To bol ten trest, že a nedám. Ešte bol veľmi nepríjemný a ešte mi dal pocítiť, že čo som si to pre Boha dovolila. A to si ešte pamätám, že na Halloween, my sme mali veľmi radi Halloween a masky a ísť práve v ten večer na Halloweensku nejakú party alebo čokoľvek a vtedy sme akurát nešli. Nebolo to teda v pláne, tak ja som si povedala, že doma mu teda spravím predstavenie. Tak som urobila takéto predstavenie a to bolo, to na to nezabudne človek jednoducho. Poníženie je to najslabšie slovo, ktoré asi dokážem nájsť. Bolo to degradujúce osobnosť, ženskosť, absolútne všetko, bola som, dovolím si povedať, nádherná a odmietnutie bolo úplne, že rázným slovom a potom ešte som sa hlúpaňa dožadovala, že ale veď skúsim, nie, ešte to bolo horšie, len som to práve zhoršila, výstupňov zhoršila ja samozrejme. No a potom som už, a to si dokážem povedať asi keď takým spôsobom, že keď 10 krát za niekým idete, tak už 11 neprídete, tak toto bol ten zlomový bod, kedy som si povedala, že tu som definitívne skončila. A to bolo práve na Halloween 2019 a 20. som od neho odišla. Alicka, ten pocit ženy, keď vy ste to opísali naozaj veľmi tak
od srdca, že to bolo to poníženie, úplne, že siahnutie na tú ženskosť a všetko. Oh, to bolo hlavné. Zima mi nastala ešte teraz. Ako je, čo vám pomohlo k tomu, aby ste sa opäť pozviechali a povedali si, že fúha, pretože toto mohlo dojsť k nejakému obrovskému bloku. Čo bolo to, že ste znova, pretože vy ste sa s ním ešte nerozišli po tejto situácii, čo bol ten štarter, že opäť aj po tomto ponížení ste ešte mali tú silu, nabrali ste a ešte ste s ním boli? Možno to, že mi doniesol raňajky, alebo že mi urobil raňajky. Že stačila úplne takáto maličkosť, hej? Ja som vnímala už fakt iba ako záchranu, akože topiaci sa slámky chytá. Takéto hlúposti v úvodzovkách, akože, lebo ono takto. V dnešnej dobe, keď mám úplne iný život, je to niečo, čo je nesmierne najkrajšie a nádherné. Vtedy ja už som, že to si robíš so mňa srandu. Že keď mi on doniesol, dajme tomu, raňajky, alebo určite to bola nejaká takáto banalita, ktorej vyslovene som sa vtedy chytala, že OK, tak to má ešte šancu. A on to veľmi dobre vedel, to garantujem, on to veľmi dobre vedel, čo robí. Vy ste v tom príbehu spomenuli, teraz neviem, či v príbehu alebo v našom rozprávaní, že ste podstúpili augmentáciu prs, schudli ste 25 kg a naozaj ste sa cítili veľmi žensky, veľmi príťažlivo, krásne, hej? Čo je úplne nádhera, keď toto žena o sebe vie povedať a je úplne jedno, akým spôsobom k tomuto došla. Ako na to reagoval váš partner, Miroslav? Malo to svoju postupnosť. Vlastne ja som najskôr schudla tých 25 kg a bolo to tým, že od neho som sem tam také ďobnutie vnímala, že sa mu nepáči tuto na boku niečo, tuto na chrbte niečo, tuto na ruke niečo. Že dával mi takými malými, lukratívnymi slovami, myšlienkami, indíciami, vedieť, že sa mu niečo nepáči. Do toho začal on veľa cvičiť, takže pre mňa to bola motivácia, super, veď keď môj partner vyzerá krásne, ja tiež idem niečo robiť. S tým, že som si teda povedala, že dobre, keď teda sa mu to nepáči, ako vyzerám, tak ja som mala vtedy 42, pre Boha, teraz si to neviem predstaviť úprimne na sebe. A čo ste, to ste čo robili, Alicka? To ste prestali jesť, a čo, alebo čo? Nie, ja som mala vynikajúceho trénera. Ja som totiž to najskôr, celé to začalo tým, že teda aj ja som začala chodiť do posilky, ale s tým, že som začala chodiť do posilky s trénerom. A môj tréner mal strašne veľa ocenení za sebou, aj svetových, alebo teda minimálne európskych, a vedel, ako funguje organizmus, metabolizmus, čo telo potrebuje a podobne. Čiže v rámci toho nášho cvičenia on mi odporúčil, ako fungovať, aby som teda chcela znížiť svoju hmotnosť. A dal mi vyslovene konkrétne návod, poviem to, vyslovene návod. Toto a toto iba treba takto a takto, vtedy a vtedy, nič viac. A tak som to dodržiavala, vtedy som pochopila, že je to strašne jednoduché, že je to všetko iba v hlave a že to ide jedným razom dole. Ja som v priebehu 4 mesiacov schudla 25 kg, čo sa nemusí zdať úplne zdravé, ale ja som do dnešného dňa pribrala maximálne 5 kg, aj to, že sa sem tam opustím. Že naozaj není to s jojo efektom nič spoločné. Naozaj, keď tréner vie a keď sa tomu ľudia rozumejú, tak je to možné. Takže takto sa mi podarilo schudnúť 25 kg. Bola som dokonalá modelka, teda polovica to dokonala, pretože samozrejme, čo sa stane u ženy, ktorá mala predtým... plus 25 kg. Ako sa povie krva mlieko, tak mne to mlieko odišlo. Prsia odišli definitívne, tam nezostalo nič.
Keď som bola na preventívnej prehliadke u lekára na sonoprs, tak ma pochválil, aké mám krásne žľazovité prsia. Sice super, že sú bez tuku, ale pádom to znamenalo nič. Takže a tým, že môj partner bol evidentne extrémny, až by som to nazvala heterosexuál, tak mne to prišlo motivujúce, aby som teda ešte ďalej bola krásnou ženou, že by som si dala spraviť augmentáciu. S tým ale, že ja som bola aj vnútorne o tom presvedčená, bolo to také 50 na 50, dovolím si povedať, takto. To, že tam bol on, ktorého muža to nepoteší, hej? Takže, ale tých prvých 50% bolo o tom, že ja som sa videla a mne sa to nepáčilo. Vôbec sa mi to nepáčilo, vôbec sa mi nepáčilo, že ja tam mám XY tričiek a šiat, ktoré majú výstrihy a ja do nich nemám čo dať. Bola som ako malý chlapec. A vyslovene odchádzalo to sebavedomie, už keď nejaké som ešte mala, tak už nebala som žiadne. Takže som si povedala, že pôjdem toto vyriešiť, s tým, že samozrejme som všetko konzultovala aj s lekármi, aj so sestrami, aj všetko. A odčadiaľ som dostala podporu, a že to nebude mať do budúcna na žiaden vplyv, ani na potreby materstva, ani nič. Takže mi nič vlastne nebránilo k tomu, aby som to išla podstúpiť. Takže som všetko podstúpila, stala sa som mňa fakt dokonalá asi modelka, čo sa týkalo fyziológie a fyzického statusu ženy. A ako na to reagoval teda Miroslav? Poďme sa dostať k tomu, ako na to reagoval on a či to pomohlo? Lebo ako ste povedali, robili ste to v prvom rade pre seba, dajme tomu, že aj pre neho, takže aká bola jeho reakcia? Absolútne bol šťastný, veľmi sa to páčilo, najskôr teda to schudnutie, to vyslovene vtedy sme ešte aj normálne chodili viacej von. Nie vtedy tak, že Ježišmaria, tak to, my sme preto doteraz nechodili von, lebo ja som bola tučná. Nebola som tučná, mala som proste, ak som vysoká, mám 181 cm, tak proste, ako, nebola to obezita. Ale boli ste krv a mlieko, tak ako ste povedali. Vedela som s tým pracovať a zrazu sme začali aj viac chodiť von a všade mal potrebu ma chváliť, ako som krásna a tam na verejnosti pleskol po zadku pred kamarátmi, neviem čo, pričom on to výsostne neznášal, keď ja som sa ho dotkla vonku, alebo že som sa chytila okolo ramien, alebo na verejnosti mu dať bosk na líce, alebo niečo, tak to bolo také, že Ježiš Maria, veď sme na verejnosti. No ale takže už bol teda, viem, prečo to robím. Áno, bol, veľmi ho to potešilo. Zároveň potom, keď už teda aj po tej augmentácii som bola, tak samozrejme super, bol šťastný, spokojný, ale aj pri tej augmentácii tam to bolo trošku také spletité. Tam boli tiež príbehy zázračného charakteru a vlastne to bol jeden z dôležitých argumentov, prečo sa mám k nemu vrátiť po tých 4 rokoch, po tom, čo som teda zistila neveru, prečo sa mám k nemu vrátiť, pretože on už vedel, že ja mám naplánovanú tú augmentáciu a on sa chce o mňa postarať. No prd veľký to bolo. Ale vtedy ste naleteli. Samozrejme, absolútne. Áno, áno. Ja som sa k nemu nasťahovala a asi 2 alebo 3 týždne na to som išla na tú augmentáciu. 3 týždne tuším. Išla na tú augmentáciu, po 3 dňoch som sa vrátila naspäť s tým, že sa bude teda ohromne o mňa starať, no kdeže neexistovalo. Áno, pomohol mi, myslím, že 2-krát umyť vlasy a napríklad jazvy, ešte neboli jazvami, ešte to boli rany. Lekár mi napríklad vyslovene hovoril, že aby som si ich nenatierala sama, ale nech mi to robí niekto iný, že nech si niekoho zavolám, pretože mi to môže poškodiť, tam máte strašné obmedzenia, čo sa týka manipulácie kožami, rukami a celkovo. A pohyb, hej. To neexistovalo, sama som si to musela robiť, pretože on to nechcel vidieť, lebo by sa mu to mohlo zhnusiť, lebo čo keď je to nepríjemné a on by vlastne, on je zvedavý už iba na ten výsledok. Jasne. A to vás... Tam už som, že Ježiš Maria, však ty mi máš pomôcť pre Boha, ja potrebujem nejakú zdravotnú vec riešiť, tu nejde len o tú peknotu.
Čiže on aj za úlohu toho, že by som si mala niečo zdevastovať, novo urobené, tak úplne kľudne, nemal s tým problém, vôbec neexistoval. Pomohol mi tak, že tam sa nosia nejaké korzety, takže ja keď som vyšla zo sprchy a už som si niečo teda tam to ošetrila, tak som ho len zavolala, že nech mi ide pomôcť navliecť ten korzet zo zadu, keďže nevidel ma vôbec absolútne. Alicka, určite ste mali okolo seba, máte okolo seba kamarátky, priateľky, s ktorými ste túto situáciu rozoberali. Rozoberali ste vašu zamilovanosť, vášho partnera. Čo na to vaše kamarátky? Tak, oni keď videli, že som šťastná, spokojná, že máme to obdobie príjemné, tak ma podporovali, boli so mnou spokojné, šťastné. A keď to šlo obdobie negativizmu, že niečo nebolo dobré, oni to už videli dopredu, ako som vôbec ja ešte k tomu prišla. Oni často videli tak, ako odosobnenie sa pozerá človek na iného človeka, tak oni aj z rozprávania počuli a videli, že to nejde úplne dobrým smerom a snažili sa mi povedať, nie je to fajn, nie je to v poriadku. To, že sa ti nevenuje alebo nenájde si ani tú pol hodinu za ten týždeň, aby ste nejak spolu trávili čas, naozaj to nie je fajn. Snažili sa mi otvoriť oči. Dokonca som dve kamarátky stratila na určitú dobu, lebo povedali, že už není pomoci mi. Jasne. Že už fakt sa na mňa naštvali Slovene. Same mi to povedali, že bez ohľadu, bez súvislosti, hej. Každá zvlášť. Že pozri, toto nikam nevedie, ja jednoducho už na to nemám energiu. Keď vidím, že tebe takto veľmi ublíži, potom sa k nemu vrátiš, potom zasa to riešime, potom zasa ti ublíži, potom si chvíľu happy 3 dní, potom zasa ti ublíži a jednoducho to unavovalo nie len, že mňa, ja už som bola úplne stratená, ale aj ich. Aj ľudí okolo. A dokázali ste ho vždy dostatočne obhájiť, prečo to urobila, mali ste x vysvetlení. Ja som pre seba mala úplne vždy najlepšie argumenty. Čokoľvek mi mohli povedať naozaj. Naozaj čokoľvek. Či sestry, či blízki ľudia, čokoľvek naozaj. Dokonca niekedy kolegovia v práci, že není v poriadku. Videli to aj odosobnení ľudia. Alicka, ono to prešlo potom do toho, že sa začali aj fyzické útoky. Takže dostali ste párkrát, ja neviem, či párkrát, koľkokrát, to nie je vôbec dôležité, koľkokrát, ale tie bitky sa už stávali pravidelnosťou. Bola tá bitka spôsobená tak, aby ste nemali nejaké viditeľné prejavy, alebo to bolo Miroslavovi jedno? Netrápilo ho to vôbec. Boli situácie, kedy som mala viditeľné modriny aj na tvári, na rukách, na nohách, na bruchu, inde na tele, nehovoriac o vlasoch. Ja som mala asi tak, keď som od neho odchádzala, neviem to úplne definovať, ale polku vlasov som určite nemala. Vždy potom išiel. Neriešil, či mi bude vidieť, nebude vidieť vôbec. On ešte naopak bol príslušníkom tých mentálnych nejakých, ja neviem, procesov, že to ja som ho bila. Keď vás niekto mláti pesťami a nohami, kam zasiahne, a ja prirodzene sa bránim, a samozrejme ho poškriabem, alebo proste niečo po ňom hodím, alebo niečo, že mu urobím škrabanec, tak to chuďa. On bol to hneď prvé zdvihol telefón a zavolal všetkým, komu mohol, že som mu ublížila. Absolútne. Ja som bola tá 55-kilová vtedy. So 100-105-kilovým chlapom, to ja som jeho bila. A toto tak bolo. Raz som ho, ja ani neviem ako, proste jak som sa bránila, tak som ho udrela nejak na ucho a vtedy ma sestra vystrihala, že počúvaj, že to není OK. On prvé, čo urobil, išiel k lekárovi, lebo aby mal záznam, že to ja som ho zbila. Ja som ho ublížila a že to frajerka ho udrela.
a že vlastne jemu tam piští a on nepočuje a má s tým strašný problém. To, že ja som bola modrinová, mala monokle, vytrhanú polku vlasov a všetko možné a nešla som s tým lekárovi, lebo však Prečo musíte ste? niečo vysvetľovať. Alicka, prečo ste? Takto, nie prečo. Napadlo vám, že toto už je na trestné oznámenie, a čo ste s tým robili? To ma zaujíma. Zbalala to kamarátka, nič som s tým nerobila, sama som sa s tým snažila nejak vysporiadať. Najskôr sama v sebe v hlave, že vedela som, že to nie je OK, že by som to mala riešiť. Neviem, či úplne, že s políciou, alebo by som to mala niekomu povedať. Ešte som aj riešila sama v sebe, či to vôbec niekomu povedať, či to nebol len vystrelaný amok, lebo my sme boli dosť, ja neviem ani ako to správne nazvať, my sme boli šialení obidvaja v istých smeroch života. Ja tak, ako som dokázala byť sústredená v práci, tak som dokázala sa niekedy tancom odviazať alebo podobne. On zasa užíval nejaké veľmi rád látky, všetko v rámci zábavy vtedy. Alebo to tak vysvetľoval. Takže som sa to vždy snažila sama pre seba nejak vysvetliť, akože to bol nejaký amok, ktorý sa vyrieši, ktorý sa vysvetlí, za ktorý sa mi príde ospravedlniť a ktorý viac nezopakuje. A No keď sa... počkajte, ale povedzte mi, ja som tak približne, bolo to viackrát ako 5 krát. Čiže vy ste počítali s tým, aby som tomu rozumela, aby tomu rozumeli poslucháči, tie myšlienkové pochody, pretože viem si predstaviť, ja tu dám teraz takú vstúku, ja som dala na Instagramový profil anketu o tom, že či v okolí poznajú takéto prípady a boli by ste prekvapené, všetci teraz prekvapení, či Vialická, a ja som bola prekvapená, koľko prišlo odpovedí, že áno, že poznajú takýchto ľudí a takéto formy správania. A teraz, aby som tomu rozumela, takže to bolo viacej ako 5 krát. A to, čo vo vás vlastne teda nastalo, že aha, tak toto je asi súčasťou toho superdynamického vzťahu, kedy sme obidvaja šialení, alebo čo, popíšte mi to. Ten prvý, druhý krát. Prvýkrát totiž to sa stala sa taká situácia, že mala som jednu veľmi dobrú kamarátku, ku ktorej som išla na návštevu. Bolo to už, tuším, začiatkom covidu. Už myslím, že asi taký mesiac bol. Takže sa nechodí von, ale v rámci bubliny navštevujeme. A Áno. stala sa situácia, kedy tým, že on bodybuilder, potreboval non-stop jesť alebo každú chvíľu a same zdravé veci. Ale hlavne ten pravidelný prísun bol dôležitý. Ja som odišla na návštevu v kamarátke a začal ma atakovať strašne SMS-kami, že prečo nemá jedlo pripravené. A ja som v nemom úžase, veď tam mal minimálne 3 jedlá pripravené, ktoré stačilo naozaj si dať na tanier a zohriať. Pretože ja naozaj milujem variť a pripravovať a starať sa. A duplom, keď teda niekto to takto vyžaduje, tak som bola vždy pripravená. A neprestajne, ja odkedy som prišla na návštevu k tej kamarátke, tak to neprestávalo. Až vyslovene ma vyhecoval do toho, že som povedala sakra tej kamarátke, že vieš čo, idem domov. Fakt, lebo to nemá zmysel. Aj tak mi v kuse cinkal telefón, nevedela som to nejako ani nechcela, chcela som, aby bol v kľude, aby neprišlo k ďalšiemu zbytočnému konfliktu, lebo bol to zbytočný konflikt, pretože on v tej chladničke to jedlo mal. Vrátila som sa domov, sadla som do auta, išla som domov a hneď samozrejme, ak som otvorila dvere, na mňa vyletel, že jak si to predstavujem. A keď som mu otvorila chladničku a hovorím, tu máš toto jedlo, tu máš druhé, tu máš tretie, nerozumiem, čo sa tu teraz vlastne deje a prečo ma tu atakuješ proste niekoľko hodín alebo minút, alebo proste koľko som bola preč. A ma úplne odtiahol, za ruku ma chytil, odtiahol ma, zavrel tie dvere chladničkové a chytil mi veľmi nešťastným spôsobom ruku. Proste on by mi chytil čokoľvek, čo by mu prišlo pod ruku. Ale chytil mi zápestie, ktoré mi tak vykrútil, že som proste klakla na kolená a vykrúcal ďalej. Nakoniec bolesť neprestávala, musela som to riešiť lekárom. Blablabla, skončila som s ortézou a potrhané väziva a šlachy vlastne v zápesti. No a dobre, ospravedlnila som si to tým, nechcel, nebolo to
cielené, to nebolo za tým, že mi chce ublížiť. Potom o nejakých pár dní, ja neviem, nejakého času, prišla situácia, že som prišla od kamarátky s tým, že keď je COVID, nikam nechodíte. A ja ako žena, ktorá má rada, objednám si nové veci aj cez e-shop. Objednala som si pekné body, dala som si ich na seba, veď kedy inokedy si ich mám dať, keď som doma, tak som išla na návštevku kamarátke. Samozrejme, keď som sa vrátila, ja som už jednej kamarátke nebola, tak to by som sa nikdy ku kamarátke neobliekla. Kopanec do brucha, roztrhal to všetko na mne a s tým, že okamžite vlasy schytali všetko, čo mohli a ešte, jak teda sa tam diali na tej chodbe, ja som sa ešte ani nevyzula, jak sa tam diali tie veci, tak mi buchol hlavu o dlažbu, o dlažku a ja som odpadla. Teda stratila som vedomie, proste zobudila som sa na posteli s tým, že ma hladká, zlatičko moje, hento, tamto, donesem ti vodu, neviem čo. Strašne sa ospravedlňoval, tak ja v tom, že OK, toto je nejaký amok, alebo neviem, niečo sa stalo. A ďalšia facka pre mňa v úvodzovkách bola, keď som prišla do kúpeľni a teda vlasy, že začala som si česať a zistila som, že si vyťahujem extrémne množstvo vlasov a stále to neprestáva. Tak som sa až bála zdvihnúť niekde sem tam a videla som naozaj obrovské lysiny, ktoré boli ešte aj zakrvácané. A vtedy som si povedala, že tuto prestáva všetka sranda, toto už nemôže takto existovať a už Boh vie, čo sa deje. Medzičasom som začala potom riešiť ešte s tým, že poriešim si hypotéku. My sme predtým mali nejaké debaty spolu o tom, že možno teda v budúcom roku by sme si zobrali hypotéku a podobne. Ja som už tým, že som sa k nemu vracala a odchádzala viackrát, tak už som badala, že dobre, toto není v poriadku a už keď sú tu fyzické ataky, tak to viem, že to z počúvania, z filmov, z rozprávaní, z podcastov, z hocičoho. Ak dojde prvá facka, určite dojde aj druhá. A ďalšia, ďalšia, ďalšia. Že to je len začiatok všetkého. Takže to som si povedala, že to už keď takto a ja tie moje vlasy, ne, proste nechytajte sa mi nikto vlasov. A on to vedel, preto po nich išiel. Tak tam som niekde začala šípiť, že to nemôže. Vedela som, že to je začiatok konca. Vedela som, kedy bude. Vedela som, že musím to začať riešiť. A tiež som si začala postupne uvedomovať, že ja nemôžem odísť do podnájmu nejakého ďalšieho alebo k niekomu, pretože on ma vystolkoval. On vždy, on za celých tých 7 rokov, on vždy si ma našiel, vždy za mnou došiel. A on tam hodiny sedával pred barákom, chodil okolo domu, bol tam, on by tam aj spal, on s tým nemal problém. On si išiel dosiahnuť svojho a vždy bolo dobre, keď si toho svojho dosiahol. A tak som si povedala, že OK, tak tú hypotéku, o ktorej sme sa bavili minule, je možno nie úplne zlý nápad na to, aby som vyriešila takto tú svoju situáciu. A to ma zachránilo. Hypotéka. Znie to čudne, ale je to pravda. Alicka, vy ste komunikovali aj s odborníkmi, takže to, že ide o patologického narcistu, dokonca ste povedali aj šmahnutého sociopatiou, tak samozrejme, že na to ste došli, či už v dôsledku toho, že ste naozaj začali pátrať, to robí asi veľa žien, pretože sa mi ozvali na základe tej ankety, ktorú som zverejnila, aj ďalšie ženy, ktoré majú tieto skúsenosti, poposielali mi rôzne linky. Prečo to hovorím? Pretože naozaj, pokiaľ sa nájdu teraz medzi poslucháčmi, ženy, či už alebo muži, to je jedno, ktorých sa tento prípad týka, alebo takto, nie že týka, ale vidia a počujú v ňom istú podobnosť s ich príbehom, tak je naozaj množstvo informácií dostupných na YouTube. No a samozrejme, jedna z tých pomocí je aj to, že sa môžete ozvať či už mne na mailovú adresu maria@talkslo.sk a ja si myslím, Alicka, že by ste boli ochotná s týmito dámami.
Posunúť ten kontakt a to je vlastne aj ten zámer, prečo sme tento rozhovor zverejnili, prečo bola, ja hneď vám Malicka dám slovo, prečo sme ten rozhovor zverejnili, pretože je fajn o tom rozprávať, ale mnohí si povedia, OK, dobre, ja si tú Alicu vypočujem a čo ďalej. Takže Alicka, hovorte. Len práve, pardon, jedna vec je ešte dnes veľmi dôležitá, ktorú som zaevidovala, a to je tá, že veľa psychológov sa tejto tematike nevenuje alebo nechce venovať, nevie, alebo ju nevedia identifikovať. Ešte to je zásadný problém. To, že si nájdete psychológa, ešte neznamená, že vám tú situáciu pomôže riešiť. Je dôležité radšej ísť po referenciách na odporúčanie, ktorého dostanete nejakého psychológa. Není to o peniazoch, není to o ničom. Ide iba o to, že minimálne ja viem o troch psychológoch, ktorí túto situáciu poznajú. Nielen moju, ale už ju riešili v minulosti, alebo ju aktuálne riešia aj s niekým iným a podobne. Je strašne veľa psychológov, ktorí sú psychológmi, lebo to majú na papieri. A to v dnešnej dobe ešte nehrá úlohu, že vám to aj naozaj skutočne pomôže. Len preto som zdvíhala prst, že áno, áno. Toto Hej. Dať túto vsúku, lebo... Díky lebo za je túto strašný problém. Vsúku, jasné, díky za túto vsúku aj za túto poznámku. Mne naozaj išlo o to, aby sme neostali len pri rozhovore, pretože viem si predstaviť, že áno, ženy sú ochotné, aj keď nie je ich veľa stále, pretože je to spoločnosťou odsúvaná téma, tak aby sme naozaj priniesli aj nejaké riešenie, tak tým riešením je veľakrát to, že budete počuť ten istý príbeh, podobný príbeh, ktorý sa vám možno za dverami vášho bytu, domu deje. No a budete mať príležitosť s niekým sa o tom poradiť. Možno o tom, ako z toho uniknúť, možno o tom, čo prežívate. Jednoducho sme nápomocné aspoň takýmto spôsobom. No a dávam do pozornosti, ešte samozrejme nekončíme, ale dávam do pozornosti teda aj epizódu, kde som narozprávala alebo prerozprávala ten Alickin príbeh v jednotlivých bodoch, ktoré ona považuje za kľúčové na to, aby si možno tie ženy, ktoré sa to týka, uvedomili, že aha, tak niečo nie je v poriadku. Alicka, keby som vás požiadala o nejaký odkaz alebo o to, čo by ste teraz po tých 7 rokoch a samozrejme už po 10 alebo koľkých mesiacoch spolužitia s novým priateľom, čo by ste tým ženám povedali? Keď to teraz budú počúvať, a stále hovorím ženy, ale tak okej, ženy aj muži, tak čo by ste im povedali? Čo je to, čo by ste možno urobili inak? Aj keď viem, že každý si musí prejsť tým sám. Hej, môžeme kamarátky a môžeme všetci búšiť. Ja sama som v jednom manipulatívnom vzťahu bola, takže mám obrovské pochopenie a empatiu. Ale skúsme. Za to nič nedáme. Čo je ten odkaz pre tie ženy? Dokážem povedať na živom príklade, ako byť k sebe úprimná je asi najdôležitejšie pre mňa. Ja som to strašne snažila sa nevidieť, prehliadať, vedome. To už dojdete do toho stavu, že viete, že viem, že toto není dobré, ale zajtra bude lepšie. To není v poriadku. V živote sa takto nemá žiť ani partnerský život. Keby ste to zažívali v práci, tak už dávno odídete. A nie to ešte vo svojom živote súkromnom. Ale teraz, s kým ste to hovorili, tak mi napadol jeden nádherný príklad, môj vlastný, kedy som si povedala, toto musím riešiť a není OK to prehliadať. Moment, kedy ešte sme spolu teda nežili, bolo to ten prelom tých 4 rokov, a bol to práve moment, kedy som prišla na to, že mi bol neverný. A zistila som to tým, že hoci ako nás môžu volať čarodejnicami, hoci ako nás môžu pomenovávať tým, že vymýšľame si nejaké veci. My dávno nemusíme žena medzi ženou si vysvetľovať, čo je intuícia,
A že vieme, že keď ten človek príde medzi dvere a že má tú mimiku trošku inak, že niečo nie je v poriadku. Ja som za toto bola čarodejnica a tak ma prezentovala aj pred kamarátmi, aj pred rodinou. Len kvôli tomu, že ja som videla, že niečo není v poriadku. Ja som to nevedela definovať. Ale my to vieme, keď toho človeka milujete, dávate mu všetko, odovzdávate mu svoj život, aj keď hlúpo vy to ešte neviete, tak vy toho človeka máte nadýchaného, vy poznáte každý centimeter jeho tela, vy ho máte navnímaného viac ako si dokáže možno ktokoľvek iný predstaviť, či je to vôbec možné, ale keď to z vašej strany je naozaj úprimné, tak to jednoducho takto funguje. A on už len prišiel medzi tie dvere a ja som videla, že niečo není OK a preto to bol aj ten moment, kedy som sa prvýkrát mu pozrela do telefónu a našla tam vlastne neveru, ktorá sa stala večer predtým. On išiel do sprchy, lebo prišiel práve z práce, takže ide sa osprchovať. Ale s tým, že som, mne to už akože veľmi veľa vecí tam bolo, ktoré ma iritovali, tak som sa na mu pozerala teda do telefónu a zistila som teda túto vec. Ale tá myšlienka, o tom idem hovoriť, čo sa odohrávalo vo mne v tejto myšlienke a v tom zistení bolo to, že si pamätám, jak som si v nemom úžase sadla na gauč pred zapnutou televíziou a úplne mi preblesklo hlavou, v pohode, však vec sa nič nedieje. Úplne si pamätám, toto bola prvá myšlienka, že veď mi porozprával niekedy aj z minulosti, že mal nejaké problémy, tam nejaká došla na ňo kričať do reštiky, keď bol s nejakou na rande. No chúďa, no bodaj by prečo za ne, asi nie, že? Keď zažívala toto, čo som zažila ja teraz. Ale tá prvá myšlienka bola, že pre Boha veď sa nič nedieje. A v tom, ako keby mi niekto v mojom druhom živote, svete, ja neviem, ne, Alica, nebuď šialená, to není v poriadku, nemôžeš to ospravedlniť, nemáš to ako ospravedlniť, na to neexistuje nič, tu máš živý dôkaz, tak si to už sakra neospravedlňuj, není to OK. A presne sa stalo, on akurát vyšiel zo sprchy a on stal na mňa pozerať, Ježiš Maria, čo máš za problém? A ja na ňoho, že tak mi poď porozprávať, čo sa stalo včera večer. Čo by sa stalo, čo zase riešiš, čo tu zase hľadaš nejaké problémy, ty všetko len pokazíš, ja som sa sem dnes tešil a teraz akože môžem na to kašľať, začal si baliť veci a odchádzať. A ja že počúvaj ma chalan, ty si včera ma podviedol. Ty tu, a úplne s úsmevom na tvári som mu to hovorila, úplne že ironicky, pritom vtedy som ešte necítila nič, samozrejme som sa zosypala, až keď odišiel. Ale úplne vtedy ako keby som nemala empatiu, emóciu, nič. Som na ňo úplne vyletela, že ty si ma včera podviedol a ty mi tu ešte teraz nadávaš, že ja si niečo vymýšľam, to není pravda. Nič také sa nestalo. A ja som mu nepovedala, odkiaľ to viem. A ešte do mňa hučal, hustil, vulgárne mi doslova povedal niekoľko slov. A nechala som to tak, že normálne som bola zvedavá na tú reakciu, že čo ešte ten človek zo seba dostane. A potom odišiel urazený, chudatko. A ešte mi strašne ma potom atakoval SMS-kami, vypisovaním, neviem čo, až už potom, že nech mám svätý pokoj, tak som mu vyslane som mu odcitovala tie veci, čo si tam popísali vzájomne. A potom, Ježiš Maria, prepáč, mňa sa ospravedlňujem, neviem čo. Ja som vtedy proste povedala, že končím, no ale trvalo mu chvíľu, ale stolkoval ma, prehováral, Boha prosil, na kolenách bol, bývať, poďme spolu, žiť, poďme spolu. Ja som povedala, dobre, teda odpustím, spravila som teatro, ktoré malo presne nulovú hodnotu a išla som k nemu bývať a napokon som sa dostala ešte k ďaleko horším situáciám, ako hlúpy podvod. Lebo tých podvodov predtým bolo XY a potom bolo XY. Neprestajné. Alicka, teraz ste koľko mesiacov vo vzťahu novom? Dnes máme január, takže o 4 mesiace to budú 2 roky. To budú 2 roky. Mne tak napadlo, že čo je ten
Mali ste strach ísť do toho vzťahu, do toho nového? Ako ste, čo to bolo to, že tak idem to vyskúšať? Mali ste už inak tie tykadlá vysunuté? Boli tam obavy z toho, že čo keď sa bude opakovať tento vzťah alebo tieto formy násilia? Ja si dovolím povedať, že vôbec nie. Vôbec nie. Ja som totiž to rok a pol ešte po tom, čo som sa odsťahovala, riešila si svoj byt a tak ďalej. A ešte stále mi tam chodil tento Miroslav. Miroslav. Tak ja som bola strašne unavená. Mm-hmm. Ja som vedela, že s nikým nechcem nič. Ja keď som išla von s kamarátkami a to ako keby ste boli vtedy magnet pre iných. Aj mňa to vôbec nezaujímalo. Ja nemala som náladu, nemala som chuť ani s nimi konverzovať pre mňa. Nebola to neznášanlivosť vôbec. Ja nikoho nebudem obťažovať tým, že toto som niečo zažila. Nebola to nenávisť, vôbec nie. To zase neškatulkujem. Ale vnímala som, že ja potrebujem pre seba priestor. Tak som sa venovala, vďaka Bohu, že bol COVID. Mala som na to kopec priestoru. Mala som depresívne dni, mala som šťastné dni, mala som dni, kedy som prerobila takmer pol bytu. Mala som naozaj proste veľmi aktívne. A potom došla situácia, kedy som si povedala, že je na čase riešiť aj duševný stav, tak inak. A povedala som, že potrebujem niekam ísť, tak som išla na výlet. Samozrejme, nikoho nebolo k tomu, aby išiel so mnou. Každý mal nejaké iné povinnosti, tak som sa rozhodla, že idem sama. Mm-hmm. Že nebudem sa na nikoho spoliehať, ani na nikoho čakať. A vôbec absolútne som, to bolo posledné, na čo by som niekedy vôbec pomyslela. Absolútne som nehľadala, nechcela. To bolo posledné, na čo by som pomyslela, nejaký nový vzťah alebo nejakého nového partnera. Vôbec myšlienky som mala úplne niekde inde. Vedela som, že mám kopec roboty s bytom, kopec roboty v práci, kopec roboty sama so sebou a vôbec som si užívala miestami, keď bol na to priestor svoj kľud, keď dnes je pred barákom idiot akurát. A išla som si na výlet a na výlete som ho stretla. A od začiatku to tiež intuícia zauradovala. Potrebu ho riešiť vôbec, lebo je od základu, vám dáva srdce na dlani, úprimne v očiach má niečo úplne iné, v rozprávaní niečo úplne iné. Ja som nemala dôvod ho škatulkovať, báť sa ho, mať s ním problém. Nie, vôbec, vôbec. Takisto, Alicka, verejne priznávate, verejne, no, sme si povedali v rozhovore a povedali ste, že môžem teda všetko zverejniť, že samozrejme, že to zanechalo nejaké následky na vás, bodaj by nie. Jedným z tých následkov je bulímia, ktorá je teraz v akom štádiu? Teraz je už v štádiu, kedy? Snažím sa to vedome riešiť. Uh-huh. Ale stále je tam. Ono to začalo vôbec celkovo s tým, keď som schudla. A keď sme išli niekam von alebo aj doma, čiže ma nevidel ešte ten predchádzajúci partner a podobne, že som nechcela ani náhodou pribrať gram navyše, lebo on by si to všimol. Takže no, tatársku napríklad a majonézu, to je moje niečo, čo fakt akože neberte mi nič iné, hej, len toto mi nechajte. Tak to je naozaj jediný pôžitok taký, ktorý nedobrý, ktorý naozaj mám rada a vyskakoval po mne za každým, keď videl, že si to prikladám na tanier. Tak to normálne už raz som po nám vybehla, hovorím, sakra, už ma nechaj, zakazuješ mi ešte aj tú tatársku, fakt. No a áno, bohužiaľ, a trvá to dodnes. Snažím sa to vedome riešiť tým spôsobom, že keď vidím veľa jedla, veľa dobrého jedla, ktoré by som najradšej absolútne všetko zjedla, každý, kto s tým mal niekedy problém, tak to pochopí, tak sa snažím naozaj to proste dať si iba kúsok. A naozaj radšej sa zaujať myšlienkami, rozprávaním s niekým, alebo nejak inak a nemyslieť na to jedlo. Proste ja keď vidím pred sebou, že je veľa dobrého jedla, tak ja mám potrebu sa na neho fokusovať. A snažím sa vedome robiť to, že odbáčam tie svoje myšlienky niekam na úplne inú tému, aby som nemusela myslieť na to jedlo. A terapia a sedenia na túto
tému a na túto problematiku. Všetko si riešite sama, vyzerá to. Nikdy som to neriešila vôbec. Vôbec sama sebe povedať nahlas, že to robím, že mám s tým problém, bol pre mňa veľký problém. Už keď som to sama pred sebou vôbec nahlas povedala, tak som to vnímala ako nejaký proces, ktorý, OK, asi mám nejaký problém, ktorý musím riešiť. Tam keď zo párkrát to videla aj môj partner, moja sestra to spozorovala inak ešte ďaleko skôr ako ja vôbec, že mám nejaký problém, ale ona je zdravotná sestra, takže ona vidie aj to, čo nechceš. A tak nejak, terapiou ani ničím podobným som to neriešila. Hovorím, snažím sa to riešiť len vo svojej. A je to 2,5 roka už, čo som preč. A to nehovoriac, koľko to trvalo ešte povedz po tom schudnutí. Ne? To trvá už ďaleko viac ako 2,5 roka, čo som preč. Určite raz toľko. Ešte teda prinesiem takú informáciu, ktorá tiež možno mnohým pomôže po naštudovaní si rôznych informácií, ktoré sú dostupné online, že všetko sa začína v tých našich rodinách. A takisto vy ste ako jednu z tých poznámok podotkli, že to, ako ste sa cítili pri partnerovi, tak ste sa cítili aj pri matke. Takže ste opäť len v podstate, keď to nazvem, tak úplne jednoducho dôkazom toho, že áno, sú to veci, ktoré súvisia úzko s prostredím, v ktorom sme vyrastali a s našimi rodičmi. K tomuto sa nebudeme nejakým spôsobom vrácať alebo to rozoberať. Ale myslím, na inú tému. Áno, hej, to sme si povedali, keď sme sa rozprávali, že toto by bolo na celú tému a na celý rozhovor, čo sa týka vzťahy matka a dcera. A prečo to celé vzniká, aké to má dôsledky. Ale pokladala som za dôležité to tu zmieniť, pretože ľudia, ktorí trošku študujú, áno, a ktorí sa o túto tému zaujímajú, tak väčšinou je to tam takisto veľmi prítomné. Len si dovolím doplniť jednu vec. Má to súvislosť so sebaláskou a so sebahodnotou. Pretože ako dieťa, keď ste odsúvaní, alebo keď vidíte, že niečo je absolútne v poriadku, že otec udrel mamu pred dieťaťom, tak to zanechá stopy nie v tom momente, ale práve v tom dospievaní a vo svojom tých ďalších partnerských životoch toho dieťaťa. Lebo niečo začne vnímať ako niečo absolútne, že je v poriadku a tým pádom nechá so sebou robiť veci, ktoré nie sú v poriadku. Vy ste aj mi umožnili teda, alebo zdieľali ste so mnou tú vetu, ktorú máte od psychológa. Človek, ktorý je z vyrovnanej rodiny, by vycítil, že niečo nie je v poriadku v prípade, že by sa stretol s takýmto človekom, ako je Miroslav. Nehovoriac o tom, že ste boli takisto v kontakte s jeho rodičmi. No a bol by to príbeh na veľmi dlho, ale ja si myslím, že sme sa dotkli naozaj tých kľúčových situácií a momentov, ktoré môžu niekomu zablikať a niekto si uvedomí možno skôr. A chvála Bohu, bodaj by to tak bolo, aby si to uvedomil skôr ako po 7 rokoch, že je naozaj v toxickom vzťahu, ktorý môže vážne ovplyvniť jeho duševný a samozrejme aj fyzický stav. Ešte, čím skôr sa dá, hej? Čím skôr tam nie sú deti, pretože ja som zažila aj situáciu, kedy mi sám povedal, že jediné, čo ľutuje, že mi nespravil dieťa. Takže naozaj to už budete s týmto človekom potom, či muž, či žena, priviazané do konca života a nezbavíte sa ho, bude s vami manipulovať a bude s vami proste takto narcisticky vás ponižovať a správať sa k vám. No stop, pretože to dieťa bude nástroj. To nebude. Vy ho budete ako matka alebo ako rodič, ten normálny, považovať za citlivé dieťa, ktoré potrebuje lásku a opateru, ale on, ten narcista, to tak brať nebude. Bude to pre neho vyslovene iba nástroj na manipuláciu vás. Alicka, ideme do záveru. Vycítili by ste, keby sa vám niečo takéto opäť blížilo do života? Určite. Ste vycibrená, hej? Úplne. Jednak sama k sebe, že už som si dala nejaké také pravidlá, ktoré
celkovo hranice, ktoré mi predtým vyposúval šialene, tak teraz ich mám ešte užšie ako kedykoľvek predtým. Čiže už by som nedovolila hocičo, to, čo som dovolila jemu v žiadnom prípade. A ďalšia vec, som strašne pozorná, aj vnímavá očami, sluchom, vôbec intuícia, už nehovorím intuície, dovidenia, neberiem ťa, to už absolútne nie. Ešte viacej ju jej dávam dôvažok. Takže teraz už áno. Mala som zo pár takých situácií, chvála Bohu, nie úplne v nejakom mojom blízkom okolí, ale boli to ľudia, ktorí boli, ja neviem, kamarát nejakého kamaráta, alebo podobne. A vedela som to už normálne z toho, no som to videla, vedela, cítila. Dala som mu priestor, ale len zo zvedavosti a úplne sa mi to potvrdilo. Viem, už viem čítať tých ľudí. A správajú sa absolútne rovnako. Všetci. No, ono je fakt, že môžu nám rozprávať kamarátky, kamaráti, rodičia. Asi je to naozaj tak, že si musíme prejsť i s tými cestami, aj s tými vývojovými štádiami a veľakrát musíme siahnuť naozaj na to dno, aby sme pochopili, že sme na nesprávnom mieste s nesprávnym človekom. Keď sa nevieme z chýb iných, tak musíme na svojich, no bohužiaľ. Tak verím, že tento príbeh bude pre mnohých aha momentom, pre tých, ktorí tam nájdú tú podobnosť. Alicka, na záver, čo vám je na jazyku, čo máte na srdci a čo by ste chceli odkázať všetkým tým, ktorým to padne vhod, tento rozhovor? Čo to bude? Nebáť sa, absolútne. Vždy máte možnosť začať, aj keď sa vám to zdá absolútne nemožné. Nemáte kam ísť, nemáte peniaze, nebodaj máte ešte dieťa na krku, nemáte rodičov, nemáte už ani kamarátov, lebo to nemá nikto v tom prípade, lebo všetci sú zlí, iba on je najlepší. Treba vždy vyhľadať akékoľvek presne takéto podcasty, kde sú ľudia, ktorí vám veľmi radi pomôžu s rovnakým problémom, ktorý si prežili. Sú tu rôzne centra, kam môžete s tými deťmi odísť. Nemusíte naozaj zotrvávať vo fyzickom terorizme. Mentálne je ešte asi ďaleko horší. A tie deti to všetko vidia. Urobte to už len keď tak pre nich, aby oni neboli takýmito psychopatmi a sociopatmi vo svojich životoch, lebo len to jediné si môžu odniesť z takéhoto vzťahu, čo vidia u svojich rodičov. A naozaj nebáť sa. Nebáť sa zobrať posledné kúsky, ani nie, že sebavedomie, lebo to tam už nie je, odvahy života, čohokoľvek pozbierať a riešiť situáciu a sa nečakať, že zajtra bude lepšie, v žiadnom prípade. Už dnes neskoro. Odísť v momente, hoci kedy, ja som odchádzala o 11. večer. Určite sa to dá. A tiež za pomoci kamarátov zmobilizovali sme sa. Boli to kamaráti, ktorí už boli na poslednej hrane, že fakt, keď teraz to už nedáš, tak už akože fakt sme sa rozlúčime. Ne, nezostávať. V žiadnom prípade urobíte to čím skôr, to už je len prvý krôčik k tomu, aby ste sa mali lepšie. A či to bude o pol roka, o rok, to už je jedno, ale treba začať a treba začať teraz, okamžite a odchádzať. Nezostávať ani náhodou a už nie je vôbec prebehlo 7 rokov v žiadnom prípade. Čo vám teraz hovorí to vaše vnútorné ja, keď počúva už to druhé ja? Ježiš, ja som fakt, ja môžem povedať, ja si radšej zaklopem, lebo nahlas sa to hovoriť veľmi nemá, ale ja aktuálne vo svojom živote zažívam naozaj rozprávku. Tú moju rozprávku, vo ktorej som fakt túžila možno tých 7 rokov, alebo aj celý život predtým. A takže ja v konečnom dôsledku som aj vďačná za ten bordel, čo som s ním mala. A samozrejme, bolo lepšie, keby som ho nezažila a vedela som kopec situácií predtým. Ale každá musí si nájsť tú svoju hodnotu v tom správnom čase. A ja som teraz spokojná, šťastná, milovaná a milujúca, a rešpektovaná a s úctou, vzájomnou, odhodlaním, pomáhaním si. Perfekt, fakt. Ako.
Tak to si s radosťou vypočuje a pozrie určite aj váš partner. Pozdravujeme ho nám tak v pozadí, na začiatku skoro vliezol do vysielania, ale nie som si istá, že či chce byť. Aj v tomto práve, on pozná celú históriu. A mal aj dokonca svoje vlastné zážitky s Miroslavom. Takže je to podpora obrovská v každej oblasti. Áno. A vždy môžete, vždy ten človek môže nájsť tú svoju spriaznenú dušu. Toto peklo to nie je naozaj. Alicka, veľká vďaka. Veľká vďaka. Za obrovskú dôveru, ktorú ste mi dali, pretože to je naozaj o tom, že musí to tam cvaknúť, aby takýto rozhovor mal ten správny švrnc, keď to nazvem. A ja vám držím veľmi palce. Nechcem používať také tie otrepané frázy. Jedna vec je istá, ja to zopakujem ešte, pretože to si myslím, že to je najdôležitejšie. My s Alickou budeme ešte v kontakte, ale môžeme byť v kontakte aj s vami, muži, ženy, ktorí budete potrebovať pomoc a možno, že sa budete chcieť len vyrozprávať, možno sa budete chcieť len vypísať do mailu, alebo jednoducho budete hľadať kontakt a prepojenie. Sme tu pre vás, aby tieto rozhovory mali hlbší zmysel ako len to, že si vypočujete príbeh. Ja som veľmi rada, že sme tu nerozprávali a negeneralizovali o mnohých prípadoch, ale možno práve tento jeden konkrétny nechala som naozaj priestor na to, aby sme sa podrobne mu mohli venovať. A takisto aj epizóda, ktorú si nájdete, ja napíšem presne názov, ako tú epizódu nazveme, tak aj ten príbeh, ktorý som prerozprávala a ktorý mi Alicka poslala, môže byť pre vás takým wake-up callom, že aha, niečo sa v mojom živote deje. Takže Alicka, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste s nami ostali až do konca. Môžete ma sledovať aj na sociálnych sieťach, či už je to Instagramový profil liftslow.sk alebo na YouTubeovom kanáli, kde je najlepšie zapnúť si zvonček a odoberať, aby ste dostali vždycky upozornenia na všetky rozhovory, ktoré uverejním. No a samozrejme som na Facebooku a tí, ktorí možno budú chcieť viacej informácií, tak môžete požiadať na Facebooku aj o pridanie do privátnej skupiny Talkslow Group. Majte sa krásne, užívajte si svoju jedinečnosť, akceptujte jedinečnosť všetkých okolo vás, pretože práve vďaka príbehom, ktoré si môžeme vypočuť, zisťujeme, ako to v živote máme my. Na všetkých sa teším, či už osobne, alebo pri počúvaní ďalšieho rozhovoru v podcaste Talkslow. Ja držím palce. We'll be right back.